Náhrada kolenného kĺbu je dnes bežný zákrok, ale spôsob, akým sa robí, sa za posledné roky zásadne zmenil. V Klinika Ortopedika ponúkame najmodernejšie robotom asistované operácie kolena. Pred zákrokom vznikne 3D plán vášho kolena. Robotický systém potom počas operácie pomáha chirurgovi pracovať s presnosťou, ktorá je voľnou rukou nedosiahnuteľná. Vyhodnocuje napätie väzov, polohu nástrojov, uloženie implantátu v reálnom čase. A chirurg má neustálu kontrolu nad celým procesom. Robot nerozhoduje. Chirurg rozhoduje. Robot pomáha túto presnosť doviesť do dokonalosti. Pre vás to znamená endoprotézu uloženú presne tak, ako to vyžaduje vaše koleno. Vyvážené väzy a prirodzenejší pohyb. Menšie zaťaženie mäkkých tkanív. Často rýchlejšiu rekonvalescenciu a návrat k bežnému životu. Cieľom nie je len vymeniť koleno. Cieľom je vymeniť ho tak, aby ste na neho čo najmenej mysleli. Aby ste sa vrátili k chôdzi, k športu, k vnúčatám, k životu, ktorý ste mali pred bolesťou. Ak zvažujete náhradu kolenného kĺbu, objednajte sa na vstupné vyšetrenie. Vysvetlíme vám, čo robotom asistovaná operácia znamená konkrétne pre vás.